Takže tie konkrétne odpovede. Prvá otázka znela na vyhradené parkovacie miesta. Plaváreň nevlastní žiadne vozidlá. Vyhradené parkovacie miesta sú pre klientov alebo nájomcov plavárne, hlavne pre, teda v tej časti, ktorú máte na mysli, je to vedľa reštaurácie. Pre zásobovanie reštaurácie a prevádzkara reštaurácie a plus pre vozidlá prevádzkara, plavárne alebo prípadne ja, keby som tam mal parkovať. SPZ-ky sú neplatné, neviem koľko, ale nezatrali sme ich. Momentálne už sú zatreté, SPZ-ky nie je vidno. Takže to je tá prvá otázka. Druhá otázka, čo sa týka rozdelenia hodín prevádzky. Z môjho pohľadu, teda z vášho pohľadu je tá situácia iná ako z môjho pohľadu. Vnímam ako verejnosť všetky zložky, to znamená ľudí, ktorí chcú prísť si zaplávať, takisto ako ľudí, ktorí chcú dať svoje deti na tréningy aj do plaveckej školy. Vo vzťahu k tomuto jednoducho je nejakým spôsobom rozdelený čas, kedy sú časy vyhradené pre plávanie verejnosti bez tréningov, bez výučby a na časy, kedy sú vyhradené pre tréningy a pre plaveckú výučbu. Vo vzťahu k nejakej psychohygiene jednoducho nemôžeme vyhradiť čas, kde plávajú deti od 6 do 15 rokov, ani na čas do obeda, kedy sú v škole, ani na čas úplne neskoro večer. Hej, takže logicky z toho vyplýva, že prioritne na tréningy a na plaveckú výučbu je využitý čas zhruba medzi 16 až 18 hodinou. Samozrejme, nie je to úplne pravidlo, napríklad pri vodných polistoch, tí už boli presunutí, tí najstarší vodní polisti, ktorí už zvládnu aj neskorší tréning, tak boli presunutí a trénujú od 20:30 do 22:00. V zásade, pokiaľ bude fungovať bazén takýmto spôsobom, alebo bude tu jeden bazén, tak nikdy nebude možné, aby boli všetky skupiny nejakým spôsobom uspokojené. Čo sa týka tréningov na základnej škole na Vlčíncoch, myslím si, že no, nie je to moja vec, aby som to hodnotil, ale je to príliš malý bazén, rozmerovo by absolútne nepokryl požiadavky také, aké sú momentálne na plaveckú výučbu a tréningy.